RTVS vás pozýva do kina. Bolo raz jedno kráľovstvo. Napísať dalo by sa o ňom tisíc kníh. Tak prezradíte mi, čo vy všetky viete, iba ja nie? Zavinila to tvoja matka. Ona ich prekliala. Bodaj by ste zhavranili. Každá kliatba sa predsa musí dať nejako zrušiť. Nejako? Sedem zhavranelých bratov. Čo skoro v kinách. Hlavne, že ste prišli včas.